Matej Barč Som od seba ďalej každým krokom. Lámanie srdc nie je moja parketa. V izbe zostal tieň a neviem pokom. Zažratú špinu s kútov vymetám. Možno je taká planéta pre väčšne, väčšne, väčšne osamelých, aby ich viacej nevideli na cudzých krídlach odlietať v jeden deň zmiznú zo sveta. Nedotknem sa, pokým neuverím. Každá ich rana je aj mojou. V každej to hlodá nepokojom a ja tak túžim potichu. Môci len trochu odýchnuť. Byť spiaci vojak v údolí, ktorého už nič nebolí. Aktuálne mlčím. Zbieram priania z komét. Čas sa zviera v krči. Tak ho zo mňa omeť. Tiež nádej a ďalšie trápnosti, ktoré prekonávam. Nie, dnes nie som prehostí doma. A vôbec. Hlava je zo mňa celá ubolená. Vlastne celé telo kričí zmena. Snívaj si život, ktorým ťa odbremenia. Si tá, čo dáva tráve rásť a bláznom spomínať. Bolestne oplotená vlast, ktorá omína. Zo šťastia ti zbieram iba podkovy. Som ako vojak v poli, celý kovový, so srdcom, ktoré nikdy nepochopí. A ty za mnou len pozametáš stopy. Po živote kráčam vypísaný v srdci kompas, čo má obrátené strany. V zase myšlienky a slová ako z Lermontova. Démonicky prenikám do tvojho chrámu, poézia. Zatiaľ, čo na zemi sa zvíja v kútiku srdca moja lirika. A takto si žijeme, vzdialený iba o chlb, od všetkých lások, ktorých neboli sme hodní. Ak vážne musíš, tak ma už prosím bodni. Len nech nesklzneme zas na šikmú plochu. V osobných rozhovoroch strácam tvár, človeče nemaj príliš veľké oči. Samotu vnímaj ako milodar a možno trochu i tvorivý počin obključuje ma šero, čo som stvoril. Slova zamrzajú, je to kolosálne. Rána sa dožijú iba pod aktorí, a ráno v tvojich očiach starne. Áno, cieľ sa nám dáva tušiť, už je blízko. S obrázkou tvojho tela spravím vernisáž. Dám ťa vždy zadarmo, a teda s veľkým ziskom pre vlastný pokoj. Tak sa trochu snáš. A keď budeš celá rozdaná, prejdem len zo zdania do zdania a budem ti snívať o šťastí. Pravda chutí, keď ju pomastíš, lenže potom to už nie je ona. Sme na konci svojich Robinsonát, čo je v skutku trpká bilancia. Každý z nás sa v druhom vyzabíjal. ako by vo mne niekto kričal, že nepočuť môj vlastný hlas. Ja z duševného pohraničia k ľuďom sa vrhám na pospas. A okolo len prekrížené ruky, dvojité zámky od samôt. Mnohí si dlane zoderú, kým pustí k srdcu betónový plot. No keď tam prídu, neuvidia veľa. Len prázdne steny, vymetený kút, Dom bez lásky a kríž bez spasiteľa. Nemožno zastať, nemožno sa hnúť. Každý z nás je obohnaný hradbou a medzi múrmi srdca nepočuť. Väčšina ten údel zvalí na dvoch. Ja kráčam mimo, nemôžem sa hnúť.